poznavať históriu, nemám chuť ani silu, tak to honiť ironiu. No ako roky plynu, nepostrehlo moje oko zmenu, preto by som rád povedal niečo k veci na rovinu. Prečo všetky médiá, ktoré sú ako cholera, keď si nedáš pozor, dostanú sa ti aj do čreba. Cez reklamy a správy, cez blúdy a kramy, sa nedí potom, že sú všetci takí vypatlaní. Keď konzum pomokaný, je to na dosah ruky, ale už je si ho len ten, kto ho prvý kúpi. Ľudia naháňajú love, lebo chcú to, čo je nové, bez ohľadu na to, či to niekto vôbec potrebuje. Takisto aj info, ktoré denne príjmajú, tie všetky drisy, na ktoré sa s chuťou dívajú, a o tom, čo sa nehovorí, zrazu neexistuje, preto sa na podstatné veľmi rýchlo zabudne. Vítaj tam, kde vládne nič, len chaos, a svetlo neprejde cez ten špinavý nános, ktorý hlavy gumuje, názormi ako pomie. Systém, ktorý všetko povie, len pravdu nie. Je čas sa nad tým trochu zamyslieť. Je čas tu teraz prehodiť zo pár viet. Je čas konečne sa pohnúť smerom vpred. Je čas, je čas. Ďalej na jazyku je tu pre mňa naša vláda, hamba, pľaga, my sú jedna veľká banda. Bez rozdielu prázdne sľuby pre tento národ naivný, prezident, ministri, poslanci, už aj fašisti. Nahrabať, napapať a viac sa o nič nestarať, falošnú slobodu ponúka policajný štát skrz zákony, ktoré vlastne nechránia nás. Sú proti nám viac, jak pískom súdny gaz, štrajk za štrajkom a protest na protest. Škeria sa jak paviani, aj tak oni nakoniec. Je to sila sa dívať, ak ich môžete ešte vítať. Zaslúžili by ste si na ústa jeden výpad ako príklad. Preto o tom hovorím, lebo vôbec nie sú spokojní, keď nemám spánok pokojný kvôli tomu, že tí kokoti si tu doslova a do písmena robia, čo chcú. Doslova a do písmena robia, čo chcú. Je čas sa nad tým trochu zamyslieť. Je čas tu teraz prehodiť zo pár viet. Je čas konečne sa pohnúť smerom vpred. Je čas, je čas.